Pred pol mesiacom sa mi pokazila kamera DJI Osmo Pocket 3. Toto video však netočím preto, aby ste ma lutovali alebo čo, ale preto, aby som vás upozornila na problém, čo sa vlastne môže stať hocikomu, kto vlastní túto kameru. A zároveň vám poviem skúsenosti s DJI supportom, pretože práve teraz na tú kameru opäť natáčam. Túto kameru som si kúpila pred 11 mesiacmi, pretože som ju mala všade na internete, každý s ňou robil videá, každý ju chválil, ako je to super kamera a áno, majú pravdu, je to naozaj vynikajúca kamera. Ja som predtým natáčala na túto Sony 4K kameru a musím povedať, že tá kvalita obrazu je oproti tomuto naozaj o levely vyššie. Plus, ak ste si kúpili toto Creator Combo, čo aj ja, tak si k tomu mali aj mikrofón, rôzne ďalšie doplnky a stabilizácia tej kamery bola lepšia, proste všetko bolo úplne perfektné. A takisto stála aj veľa peňazí, konkrétne ja som za ňu dala 700 € v ten moment, momentálne je už lacnejšia. A keďže to bolo pre mňa veľa peňazí, tak som pozerala všetky možné recenzie na tú kameru, proste aby som vedela o všetkom, čo sa okolo tej kamery deje, aké má funkcie, proste všetko. Takisto aj aké má problémy. A jediný problém, čo som našla, bolo, že sa vraj prehrieva, s čím som ja osobne nemala nikdy problém. Keď natáčam cez leto, napríklad vonku na slnku dlhšiu dobu, tak áno, cítim, že je znateľne teplá, ale nikdy sa mi sama od seba nevypla, že by bola prehriata. Ja som na ňu chcela robiť aj recenziu, ale povedala som si, že nebudem robiť recenziu na produkt, ktorý má doma týždeň, takže som sa na to potom úplne vykašľala. A používala som mu hlavne teda, keď som išla niekde na nejaký výlet alebo na nejakú akciu. Video z Anime Festu točenia na túto kameru. A keďže som bola v rôznych skupinách na Facebooku, na Reddite DJI Osmo Pocket 3, lebo som, ako hovorím, chcela vedieť všetko o tejto kamere, tak ako išiel čas, som si začala všímať, že sa ľudia začínajú sťažovať na problém, ktorý im vzniká sám od seba, bez toho by im tá kamera spadla alebo hocičo. A to je presne tento problém, ktorý postihol aj mňa. A ešte taká súvka, aby toto video nebolo také monotónne a nudné. Ja som teda videla, že existujú nejaké tie príspevky na internete, že ľudia majú s týmto problém a podobne. A hovorím si úplne, že ty vole, dúfam, že sa to nestane aj mne. No a potom vlastne o nejakú dobu na to, niekoľko týždňov, mesiacov som bola na chate s kamarátmi a videla som tú kameru, že idem niečo potočiť a pozerám na ten displej a úplne kúkam. Hovorím si, že ty vole, nie je ten displej trochu nakrivo? A aby ste pochopili, on bol naklonený asi možno 0,5 mm, to bolo úplne, že zanedbateľné, ale ja som si to všimla, že to nie je úplne 100% rovnomerné, že keby tam dám vodováhu, ty vole, tak proste tá bublinka bude trochu naklonená. Zároveň, keď som ten displej aj pootočila, tak som si všimla, že potrebujem ako keby dať viacej sily do toho, aby sa ten displej reálne otočil. Tak som bola taká, že OK, toto není vôbec dobré. No a na ďalší deň som tú kameru zobrala do ruky, idem otočiť displej a v tom sa to stalo. Proste to otočiť nešlo. A ja som bola taká, že Táto kamera funguje tak, že ak máte ten displej vertikálne, natáčate vertikálne a ak ten displej otočíte, tak natáčate horizontálne, tak ako teraz. Dá sa v nastaveniach spraviť, že aj keď to budete mať vertikálne, môžete točiť horizontálne, ale je tam tým pádom strašne malý displej a nic tam nevidím. Každopádne tento mechanizmus funguje tak, že je vnútri nejaký magnet a tento má držať ten displej v tej horizontálnej polohe. A tento magnet sa podľa toho, čo mi písali na Reddite, pravdepodobne odlepil a tým pádom ten displej už jednoducho nechcel držať v tej horizontálnej polohe. Strašidelné na tom je to, že každý týždeň vidím nejaké nové príspevky o tom, ako sa to stalo niekomu ďalšiemu. Je to proste známy problém, o ktorom som však nevedela, keď som tú kameru kupovala pred rokom, pretože to ešte také známe nebolo. A teda nezáleží na tom, či tú kameru používate často, alebo či ju máte po roka v skrini, proste sa to deje ľuďom aj, ktorí tú kameru ledva používajú, takže je asi šanca, že sa to skôr či neskôr stane každému, kto má túto kameru. Akože dúfam, že nie, ale mám naozaj strašne veľa príspevkov každý týždeň o tom na Reddite a na Facebooku a všade, takže je to celkom fuck up od DJI. No, keď sa mi to stalo, tak som samozrejme panikárila. Ja som ešte nikdy nič nereklamovala, proste ja si dávam strašne pozor na veci a teda sa mi ešte nestalo, aby sa mi niečo takto pokazilo v rámci záruky. A to je práve tá vec, že tá kamera bola stále v záruke, mala som ju iba 11 mesiacov a teda záruka je až 24 mesiacov. Dá sa dokúpiť aj DJI Care Refresh, čo znamená, že mi v priebehu, myslím, 2 rokov vymenia až 4 kusy, ak budú nejak vadné. To znamená, že keby ju aj normálne používam a spadne mi na zem, tak mi ju vymenia za úplne nový kus, za nejaký menší poplatok, ktorý som našla, že je 35 €. Toto som ja ale nemala, ja som mala iba klasickú záruku. No hneď na ďalší deň som o tom išla googliť a zistila som, že existuje nejaký DJI Live Support, tak som bola taká, že OK,
napíšem tam, že čo mám konkrétne s tým robiť. A musím veľmi pochváliť tento live support, pretože sa mi človek hneď venoval a jeho reakcie boli takmer okamžité, vedel mi poradiť, čo mám robiť a podobne. Povedal mi, že to viem riešiť buď priamo cez nich, cez DJI, že to proste si vytvorím si nejaký formulár na ich stránke o oprave, dostanem adresný štítok, zaniesem to do boxu a oni to potom odvezú k ním na centrálu. Alebo to môžem riešiť priamo cez obchod, kde som to kúpila, čo bolo v mojom prípade obchod Naj. Takže som to riešila cez obchod Naj a po 14 dňoch mi prišla úplne nová kamera DJI Osmo Pocket 3. Čiže neopravovali ju, poslali mi úplne nový kus. A spolu s ňou som dostala teda opäť aj tento obal, čo teda už jeden mám z toho Creator Comba, ale kamera sa predáva už spolu aj s týmto obalom, čiže momentálne mám dvakrát. A teda chcem ešte raz vyzvihnúť veľmi tento live support, pretože takúto pozitívnu skúsenosť som asi nemala ešte nikdy. Týpek mi odpovedal proste presne a rýchlo na všetky otázky, čo som mala a poradil mi fakt perfektne. Potom ešte o pár dní som sa ho opäť niečo pýtala a zasa proste hneď mi odpovedala fakt úplne akože super. A ja teraz budem dúfať, že tá kamera bude už fungovať dobre, že sa mi opäť nestane ten rovnaký problém, ako sa mi stal. Neviem, či to nejako v týchto novších modeloch opravujú, že si dávajú nejak lepšie záležať na ten magnet, aby bol naozaj pripevnený, aby sa neodlepil, alebo jak to riešia, to naozaj netuším. Ale teda dúfam, že sa mi to nestane po záruke, alebo tak. Čo by som ešte tejto kamere vytkla ako také známe problémy, čo existujú, tak je, že tento obal nie je úplne praktický, pretože aj keď tam tú kameru dám, tak vlastne ten gimbal, tá samotná čočka tej kamery sa vie otáčať, takže sa môže stať, že ju máte napríklad v taške, ona sa vám otočí a tým pádom je ten gimbal vystavený poškriabaniu, takže to nie je veľmi dobré. Podľa mňa tam chýba ešte nejaký kryt, ktorý by ten samotný gimbal chránil. Ďalšia nevýhoda tejto kamery je, že nemá vymeniteľnú batériu, to znamená, že ak by mi napríklad, neviem, časom nafúkla alebo sa nejako poškodila, tak opäť nemôžem mu vymeniť. Ak by sa to stalo v rámci záruky, tak vám to vymenia, ale ak by sa to stalo po záruke, tak popravde neviem, ako sa to rieši, možno za nejaký poplatok, neviem. A taká posledná vec, o ktorej viem, ktorá nie je ani tak problematická, skôr iba otravná, je, že ak dáte na ten gimbal nejaký filter a vypnete ju, tak sa ten gimbal úplne vlastne nezavrie, pretože tam ten filter zavádza tomu, aby sa ten gimbal vlastne mohol úplne zatočiť. Celkovo ten gimbal na tejto kamere je hrozne citlivý a teda dávam sa na ňo strašne veľký pozor, úplne to vždy opatrne pokladám, opatrne sa na to dávam pozor a všetko možné. A keď som bola v tej predaní Naj, tak som to dávala tej týpke na reklamácii, že nech to teda akože nejak spíše a podobne. A úplne ako... Že zobrala tú kameru do ruky, takto si ju kúkala, úplne ten gimbal chytla do ruky, otáčala s tým a úplne na ňu kúkam, že probá to, co robí, to jak chytá, však to poškodí. Ale ináč ako v pohode. Okrem tohto, čo som zmienila, je tá kamera úžasná, nemala som nikdy žiadny problém. A páči sa mi na tej kamere, že taká malá, skladná, do vačku strčí, kdežto predtým som nosila proste túto tehlu. Áno, ani zvuk to nemalo nejaký úplne dobrý a preto proste Osmo Pocket 3 jasná voľba. Toto bohužiaľ nie je platená propagácia, ale som spokojná s tou kamerou. Napíšte mi do komentárov, či máte aj vy túto kameru, prípadne či ste mali niekedy tento problém s touto kamerou, alebo hociaký iný. Dajte sem určite like, komentár, odber a uvidíme sa ako ďalšie videa. Zatiaľ adios.